Ahojte, sme opäť v Šantii a dnes nepôjdeme navštíviť zámok, ale pôjdem sa prejsť do týchto záhrad. To zámku Šantii, ktorý si myslím, že je vynikajúcou voľbou, ak sa vám nechce tlačiť v rade vo Versailles, pretože zámok Versailles sa nachádza tiež mimo Paríža, ale je tam oveľa väčší turistický nával. A tu vlastne v zámku Šantii 40 minút od Paríža nájdete zámok a so zbierkou vlastne obrazov a ďalších umeleckých predmetov. Je to také ako múzeum. Tieto záhrady vznikali postupne počas približne 300 rokov a ich návrhárom alebo architektom bol ten istý architekt ako vo Versailles, volá sa André Le Nôtre. A sám sa vyjadril, André, že sa mu viac páčia nakoniec tieto záhrady tu v Šantii. André Le Nôtre navrhol túto hlavnú časť záhrady, túto francúzsku časť. A ak ste si všimli na iných zámkoch, tak platí, že vlastne tá záhrada je symetrická voči tomu zámku. Tuto to úplne neplatí, máme tu trošku takú ako asymetriu, ale v každom prípade je tu schodisko, ktoré vedie dole k záhrade a potom už táto hlavná časť tej záhrady, tak tá je symetrická, je tu takáto vodná plocha a fontánky a tieto vodné plochy, vlastne tam bolo cieľom, aby sa odrážal na vodnej ploche ideálne zámok alebo nebo. No a pokiaľ sa presunieme z francúzskej časti parku do ďalšej časti parku, do záhrady úplne iného typu, tak začnem zodpovedať asi najčastejšiu otázku, ktorú dostávam, je, že prečo som sa presťahovala do Francúzska. Nedá sa na túto otázku odpovedať ako keby jednou vetou. Je to súhra viacerých udalostí, nechcem povedať náhod, pretože práve toto celé ma presvedčilo, že o tom, že náhody úplne neexistujú, ale dajme tomu, že súhra okolností, ktoré potom viedli k tomu, že som do Francúzska pred vyše 10 rokmi nielen prišla, ale potom som tu aj ostala vlastne žiť. Zároveň, keď sa ma ľudia vlastne pýtali, že prečo som vo Francúzsku, tak som si všimla takú tendenciu, že väčšinou tak súdili, tí, ktorí hlavne ma nepoznali, že som sa sem vydala akože som sa vydala za nejakého Francúza a preto som vo Francúzsku, ale v mojom prípade to tak nebolo. Do Francúzska som išla z vlastnej iniciatívy a bola som tu vlastne sama. Ďalším dôvodom, o ktorom ľudia predpokladajú, že bol tým, prečo som išla do Francúzska, sú teda ekonomické dôvody, ale to zase absolútne nie je pravda. Ja som vôbec neriešila peniaze a práve príchodom do Francúzska som prešla do takého nekomfortu na istý čas, pretože vo Francúzsku som si nemohla dovoliť nejak samostatne bývať tie prvé roky. Som bola v takých väčšinou spolubývaniach, čo už bolo na druhej strane super, že som rýchlejšie vlastne zapadla, pretože som bývala často s Francúzskami a teda tie konverzácie po práci boli vo francúzštine, takže podľa mňa je to super systém, ako sa adaptovať, je žiť s miestnymi. Tak táto anglo-čínska záhrada nemá žiadne pravidelné geometrické usporiadanie ako tie francúzske. Je to taká záhrada viac na divoko.
Takže long story short, nemala som tu ani muža, ani nejakú super prácu vo vyhliadke. V podstate dala som výpoveď práci a do môjho bytu som našla nájomníka a všetko sa podarilo tak, že keď som prišla do Francúzska, tak som mala takú sezónnu prácu a zbierala som najprv nejaké sezónne práce a všetko to nejak išlo samo, že vždy som mala dôvod ešte zostať. A nakoniec sa stala taká vec a asi ani nie po roku, že spoločnosť, u ktorej som pracovala aj na Slovensku, tak sa rozhodla otvoriť pobočku vo Francúzsku. No a tam vzadu je taká malá reštaurácia s posedením vonku, kde sa dá práve ochutnať slávna šlahačka šantilly. Prezentujú to buď ako samostatnú, je veľmi dobrá, je samostatná v pohári, vôbec to nie je taká šlahačka, ako si predstavujete tú bielu, čo sa z toho sifónu, alebo ako to mám nazvať, dáva na viedenskú kávu. Je to úplne iná šlahačka, je to taká tuhá, trošku nažotlá, ale vynikajúca. No, toto aj píšu. Sa tu dá dať si crème chantilly za 8,80. Musela som si dať čiltovku, lebo opäť peče slnko. A tak k tomu Francúzsku. Francúzsko si ma našlo samo. Ja som to nejak neplánovala. V podstate už som mala zabehnutý svoj život a lietala som. No a lietali sme aj také destinácie, kde bolo veľa Francúzov. Poznala s ďalšími Francúzmi a už to bolo také, že veľmi som chcela s nimi rozvíjať tie vzťahy ďalej. Tak som si povedala, že skúsim sa naučiť po francúzsky, ale veľmi ma chytila francúzština a začala som sa čoraz viac zaujímať aj o hudbu, kultúru a jednoducho potom už mi to prišlo, že mala som proste chuť ísť do Francúzska a vyskúšať si ten jazyk, pobudnúť tam nejakú dobu. Tak išla som najprv na taký jazykový pobyt na juh Francúzska. Takže ako vidíte na otázku, prečo som sa presťahovala do Francúzska, sa úplne jednoznačne odpovedať nedá. Je to niečo, k čomu ma viedla moja intuícia a ja som si za tým išla a nepočúvala som žiadne odradzovacie komentáre o tom, že je tu veľká nezamestnanosť a že francúzsky som nehovorila až tak dobre a tak ďalej. Jednoducho som si za tým išla. No a paradoxne mi ešte k tomu pomohla aj také moje ako keby obmedzujúce presvedčenie v tej dobe. Pred 30-kou som si vravela, že už po 30-ke sa určite nebudem chcieť do ničoho púšťať, do žiadneho sťahovania do zahraničia a tak. Takže som to brala takú ako poslednú možnosť uskutočniť niečo také, že vlastne nikdy nie je neskoro presťahovať sa aj do zahraničia, ísť poznávať novú krajinu a ak proste to tak cítime, tak ja si myslím, že je tam nejaký dôvod za tým. Je tam za tým nejaká cesta, ktorú by sme mali realizovať, ale v každom prípade je lepšie vyskúšať ako nevyskúšať nikdy. Takže ja si myslím, že aj dnes by som sa takto rozhodla, keby som mala taký pocit, že niečo mám urobiť, niekam ísť, tak išla by som do toho. Už prechádzame do mojej obľúbenej časti záhrady.
Mamušin altánok.